Objav spolu so mnou fascinujúci svet ekológie a zisti, ako môžeš aj ty pomôcť našej planéte. Ja som ekovedko a o ekológii viem všetko a prezradím to aj tebe. Dnes včely a to, ako ich chrániť. Včely sú malí superhrdinovia našej planéty. Pomáhajú rastlinám rásť a kvitnúť tým, že prenášajú peľ z jedného kvetu na druhý. Opeľovanie je ako taký futbalový zápas, pričom cieľom nie je dať gól, ale nájsť nový kvet. Včely nie sú jediné, ktoré opeľujú rastliny. Pomáhajú im aj motýle, čmeliaky a iné chrobáky. Na Slovensku máme viac ako 600 druhov včiel. Včely medonosné sú najznámejšie, pretože nám dávajú med. Vedel si, že včely sa medzi sebou rozprávajú tancom? Keď jedna včielka nájde dobré kvety, zatancuje ostatným včelám, aby im ukázala, kde sa nachádzajú. To je paráda, čo? Včely nielen opeľujú kvety, ale tiež vyrábajú med. Jedna včielka počas svojho života vyrobí len asi 1 čajovú lyžičku medu. Ten je nielen sladký a chutný, ale aj zdravý. Pomáha nám pri nachladnutí a posilňuje našu imunitu. Včely sú veľmi citlivé na zmeny v prírode. Ak sa znečistí alebo zmiznú kvety, včely môžu ochorieť alebo zomrieť. U nás máme mnoho organizácií, ktoré sa starajú o včely a pomáhajú včelárom. Vedel si, že bývalá prezidentka Zuzana Čaputová mala v prezidentskom paláci vlastné úle a vyrábala svoj vlastný med? Dokonca ním obdarovala aj návštevníkov. Včielky teda môžu žiť aj v meste a prinášať ľuďom radosť. A čo môžeme urobiť pre včely my? Môžeme sadiť kvety, ktoré majú radi, napríklad slnečnice, levanduľu alebo ďatelinu. Ak máš doma záhradu, môžeš tiež postaviť hotel pre hmyz. Je to konštrukcia plná dierok a otvorov, kde si včely, čmeliaky a iný hmyz môžu oddychnúť. Je to taký luxusnejší hotel. Pomôcť včielkam môžeme aj tým, že budeme kupovať med od miestnych včelárov. Takto podporíme ich prácu a pomôžeme včelám prežiť. A teda, keď sa budete hrať vonku, buďte opatrní. Ak uvidíte včielku, nechajte ju v pokoji lietať. Ona hľadá kvety a nemá záujem o vás. Takže kamaráti, buďme priatelia včiel a chráňme ich, aby sme mali stále plné záhrady krásnych kvetov a chutného ovocia.